Príjemný podvečer, priatelia. Po dvoch týždňoch sme tu opäť s našou reláciou Ako ďalej. Je nový rok a patrilo by sa povedať niečo povzbudivé. Ja poviem najprv takto. My sme mali na dnes naplánovanú reláciu so Žiarislavom. Žiaľ, niečo mu do toho skočilo a tak tá relácia je preložená o týždeň. Tak dúfam, že nám to už konečne vyjde. Zvony nám odbijajú 7, aj keď už je po 7, takže vidíte, že ide o vysielanie naživo. A keďže ide o vysielanie naživo, tak vám najprv poviem ešte technické údaje a potom si povieme pár slov na úvod tejto relácie. Takže keďže je to živá relácia a dnes je to relácia taká zvláštnejšia, bude to taká skôr beseda ako nejaká konkrétne téma. Téma je daná, my sme si povedali, že ako ďalej v roku 2022. A o tom sa budeme baviť s mojimi priateľmi. Ak nám budete chcieť telefonicky povedať svoj názor alebo vyjadriť sa k našim názorom, tak nám zavolajte na telefón zo zahraničia na plus 421 48 381 0101. A zo Slovenska, samozrejme, bez medzinárodnej predvoľby, čiže 048-381-0101. Ak nám napíšete, máme v štúdiu v Banskej Bystrici technika pána Petra Spišiaka, ktorého týmto pozdravujem, a poprosím ho samozrejme, aby nám dal vedieť, keď už sa popredstavujú naši hostia, či sme počuté, či nás je počuť v éteri. Ak nám teda chcete napísať do štúdia, tak nám píšte na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Takže ešte raz z Liptova, ktorý je viac menej jarný, vás zdraví Peter Bula. Ja sa teším, že sa nám venujete ďalej. A ja si myslím, že čím ďalej, tým viac ľudí si začína uvedomovať alebo si uvedomuje, že teda to, čo je nazývané ako alternatíva, už prestáva pre mnohých ľudí byť alternatívou a stáva sa to hlavným zdrojom ich informácií, ich teda zdrojov poznania a takto si títo ľudia sami vytvárajú svoj vlastný názor, aj keď je to v rozpore s tým, čo nám chce naša vláda a naši vládni predstavitelia a vôbec predstavitelia mnohých vlád vo svete, by boli najradšie, aby ľudia slepo prijímali to, čo oni vymyslia, to, čo oni povedia, že tak ten svet beží a je to bez diskuzie. My sme práve tá skupinka ľudí, aspoň verím, že sme takí, ktorí si hovoria, že nad každou jednou myšlienkou, nad každým jedným názorom je treba sa pozastaviť, treba mu dať šancu, treba ho zhodnotiť, treba ho vyhodnotiť a zaradiť do svojej mozaiky sveta. A keď vám tam sedí, tak ju tam nechajte. A keď vám tam nesedí, tak ju treba vyhodiť odtiaľ von. Lebo v princípe, iste každý z nás počuje dennodenne spustu nových dokumentov, ktoré sa týkajú toho, čo dnes žijeme. Ale je pár takých de facto dobrých myšlienok, ktoré stoja za to, aby si ich človek zapamätal. Mne jedna z nich tak zarezonovala, neviem ani kto to povedal, lebo hovorím, je tých vecí strašne veľa. Ale povedal niečo v tomto duchu, že pokiaľ nepochopíte zámer, pre ktorý je toto robené, tak budete stáť pred, ako keby vám niekto vysypal z vedra nejaký román na listoch a vy ste z toho úplne zmetení, lebo beriete list za listom a nechápete, čo sa deje. Ale keď ten román neviete chytiť ako celok, tak ste stratení. No a ten človek naznačil, že treba pochopiť cieľ tohto, čo sa tu deje. Ja vám ho nepoviem, ani verím, že ani ostatní nebudeme vám tlačiť do hlavy, že čo je cieľom. Ale naozaj je treba si to tak povedať, že čo sa tu deje, až vám to, tie veci začnú zapadať do seba. No, nejak som sa rozkecal. Takže ja len poviem na úvod toľko, že do toho kresťanského roka 2022 ja prajem všetkým, aj mne, mojim priateľom, aj mojej rodine, aj všetkým známym, aj celému ľudstvu, aby sa naozaj poučilo z toho, čo zažívame, lebo to je naozaj len na to, aby nás to pohlo niekde inde, ako sme išli. A keď sa nepoučíme, tak žiaľ, ten koniec pre nás bude asi nie celkom šťastný. Ale ja som optimista a verím v to,
ľudia sa začínajú budiť a to vo veľkom. To ja cítim aj v rámci debaty si povieme, že ako to aj ja cítim a možno ako to cítia aj moji hostia. Takže dovolte, aby som predstavil mojich dnešných hostí, ktorí sú prakticky priatelia z našej skupinky ako ďalej. Je to, žiaľ, zatiaľ sa nám neprihlásila Janka Budinská, ja ešte skúsim, ale zatiaľ nie je prítomná. Tak predstavíme ďalej, je to Igor Zverko. A Igor. Dobrý večer, zdravím poslucháčov Slobodného vysielača, aj svojich spolubesedujúcich. A hneď na začiatok by som poprial našim poslucháčom veľa dobrých rozhodnutí v tomto roku, lebo asi ich bude treba urobiť. Dobre. Tak dobre, ďalším besedúcim je Paľko Holík. Ahoj, Paľko. Ahoj, Peter. Takisto aj ja pozdravujem všetkých poslucháčov. Dobre, a pripájam sa tým krásnym prianiam, ktoré tu zazneli. A rád by som pripojil ešte aj prianie veľa uskutovaniu všetkých rozhodnutí. Dobre, ďakujem ti. Poprosím potom pána Spišiaka, aby mi povedal, ako sme počuteľní, lebo ja som Paľka počul dosť slabo trhanie, takže možno do vysielania ide v poriadku, ale mne to išlo veľmi trhanie. Dobre, a posledným našim spolubesedujúcim je všetkým známy Praslav. Ahoj, Praslav. Ahojte, ahojte. Zdravím vám všetkých poslucháčov a samozrejme, že by som sa pripojil k tomu, aby sme si držali palce tento nový katolícky rok. A nebudem až tak prijať, ako skonštatujem, že rok 2022 bude najzaujímavejší rok v našich životoch. Život je zmena a zmena je život. Dobre. Takže podľa technika, Paľko, trošku sa pohraj s tým, lebo vraj padáš. To znamená, neviem, či máš slabý signál, alebo slovom budeme sledovať, keď budeš hovoriť, že či je to priateľné, alebo nie. Ak by to bol veľký problém, tak prípadne by sme ťa skúsili dať cez telefón. Uvidíme. Dobre, takže všetkých poprosím, aby boli, všetkých našich poslucháčov poprosím, aby boli trošku tolerantní. Je to taká, by som povedal, náhradná relácia, ale povedali sme si, že začiatok nového roka stojí za to, aby sme sa zamysleli poprvé nad tým, čo sme vlastne prežili za posledný rok, možno dva roky, čo nám to dalo, čo nám to vzalo. A potom sa budeme baviť ďalej, že teda ako my vidíme tie východiska, ktoré pre mnohých určite budú znieť ako absolútna utópia, ale osobne si myslím, že je doba, ktorá neuveriteľne ako keby od nás vyžadovala, aby sme si, je taká stránka, ktorá sa volá Otevři svou mysli, je to česká stránka. A ja si myslím, že táto doba volá neuveriteľne potom, aby sme si naozaj otvorili myseľ a boli prístupní, nič iné po nás sa nechce, len aby sme boli prístupní hovoriť o čomkoľvek. O čomkoľvek. A nepovedať, že tak, o tomto sa ja baviť nebudem, lebo to je blbosť. Každý z nás má svoj názor na život, každý z nás má svoje prežité, každý z nás má rôzne príklady, rôzne fakty, ktoré si myslí, že sú nezlomné. Treba ich vypočuť, musíme sa naučiť, toto si myslím, že nám tiež táto doba veľmi pomáha, že sa začíname sa počúvať. Ľudia budú musieť počúvať jeden druhého, lebo inak sa nedá. Igor, chceš zareagovať? No, ja by som začal asi tak, mal som včera taký zaujímavý zážitok, totiž už dávno pozerám v televízii iba šport a prírodu, ale včera som náhodou natrafil v televízii TV Dvojbodka, to je asi taká súkromná, na starší americký film, ešte keď Američania vedeli robiť, robili aj dobré filmy a bol to film Hlava 22. Ja som čítal knihu a tento film som videl už tiež nie prvýkrát, ale stále tam proste niečo nájdem. No, ale hlavne ma šokuje tá neuveriteľná absurdnosť, ktorú vo filme úplne krásne vyšpičkovali. No a dnes nejaké absurdnosti tiež zažívame, nie síce vojenské zatiaľ, ale nejaké podobné zase s covidom. No oni si kľudne zbombardujú vlastnú základňu, pobijú ľudí, ale len tak, aby sa zachoval tovar pre biznis. Hej, sklady nezbúrajte, na to pozor.
No, myslím, že v dnešnej situácii, v tom liberálnom kapitalizme by sa niečo také nakoniec aj mohlo stať, aj keď samozrejme ten film je silná hyperbola. No, tak nemyslel som, že niekedy ako pochválim túto televíziu s dvojbodkou, ale ten dramaturg sa vyznamenal, lebo na začiatok roka 22, keď podľa môjho názoru máme na krku okupačnú zmluvu, dal s filmom Hlava 22. A okrem toho 22, kto to trošku sleduje, je okrem iného aj symbolické číslo GP, čiže globálneho prediktora, ako o tom Prasla viackrát hovoril. No uvidíme, čo nám v tomto roku prinesie, hej, ten globálny prediktor. No ale tak aj bez ohľadu na to, čo sa deje okolo nás, tak my sami musíme vedieť samozrejme, čo chceme a sami sa aj o to snažiť. Nikto nám nepríde sem robiť dobrotu len tak pre nič za nič. No a keď sa tak obzrieme späť, že ktoré roky, povedzme od vzniku Československa ešte od roku 1918, sa Slovensku špeciálne darilo najlepšie. No tak to čísla ukazujú, že to boli 90. roky za Československa, to boli tie tzv. Husákové roky, často sa hovorí o husákových deťoch napríklad, hej. Boli sme mladí, spomíname, ale nie je to len nostalgia, pretože jednoznačne hovoria štatistiky, fakty, že ako to bolo, stavali sa byty, nemocnice, nakoniec aj obchody. No, rástlo hospodárstvo, zvyšovala sa životná úroveň. Vytvorili sa filmy, každý rok na Vianoce ich pozeráme, stále sú dobré. Pesničky vznikali, ktoré stále počúvame. No, boli to časy, tak sa hovorí, že normalizačné. No, bola cenzúra, no a čo dnes nie je? Ľudí vyhazovali z práce za názor, no a čo dnes nevyhazujú? No, dokonca boli tu okupačné vojska, hej, no a čo nás čaká? Ešte aspoň to, že tí sovietskí vojaci neprovokovali a sedeli v kasárniach a žiadne ruské nápisy po uliciach nebolo vidieť. No dnes je to trošku iné. No máme o čom rozmýšľať. Čiže čo nám to vlastne v tom 80. sľubovali? Životnú úroveň? Slobodu? Hej? No, odpovedzme si. No ale nedá sa nič robiť. Musíme ísť dopredu, to už Štúr hovoril, že cesta späť nemožná. No a tak musíme rozmýšľať, že ako ďalej, naozaj, ako si aj povedal. Človek žije v takom rozpoltení, rozpoložení, že na jednej strane si želáme, aby sa nám vrátil normálny život. Na druhej strane viem, že keď sa to ešte nejakým spôsobom nezhorší, čo pri tom zvyšovaní cien, pri tej inflácii asi nebude dlho trvať, tak ľudia neprejdú katarziou a nepreberú sa. No a nič také poriadne sa potom ani nestane. Treba si svoje otrpieť. No ľahko sa to povie, ale padne to na všetkých nás. No tak ale vieme zhruba ako ďalej. Urobili sme si stupnicu hodnôt podľa majstra Maliarika. Máme program bez politických strán, ktorý je na niekoľko generácií v duchu koncepcie všeobecnej alebo spoločnej bezpečnosti. No a tak snažme sa, aby to všetko prešlo. Nie je treba, aby sa to nejaká strana ujímala. Stačí povedzme nejakých 25%, čo teda nie je málo nášho obyvateľstva a myslím, som si istý, že veci sa pohanú. Takže tak to vidím do roku 22. Mm-hmm. Dobre. No, hlava 22 je samozrejme kultová záležitosť. To si myslím, že z nás starších to každý si cez to prešiel nie raz. A je tam, tak ako si naznačil, je to v čase, keď sme žili, mnohí ľudia tomu nevedeli prísť na chuť, ale teraz, keď zažívame reálne to, čo sa tam naznačilo, tak možno je to pre viacerých ľudí ľahšie stráviteľné. Dobre. Takže chce reagovať, ja si myslím, že Praslav naznačil, že tam nie celkom súhlasí s tvojimi rokmi, ktoré si tam uvádzal. Praslav, bez mikrofónu to nepôjde. Takže Praslav... No, už som, pardon. Že boli to 70. 80. roky, Husákové, nie 90. 90. To už sme tu, kde sme boli. Takže to len taký...
nejaký doplnok. Tak, a... tak som sa breptol, hej? Hej, ale to sa stáva. No, dobre. Dobre, keď už máš slovo, Praslav. No a presne na margo toho, že čo nám dal rok 21 alebo tie posledné roky a čo nám vzal, takto si sa opýtal pred pár minútami. Ja by som skonštatoval, že v podstate toto obdobie nám len dalo a len dávalo. Pretože keď si všimneme, tak sa nám vysvietil fašizmus alebo otrocký systém, ktorý doteraz fungoval bez toho, aby absolútna väčšina obyvateľstva celého západného sveta vôbec vnímala, že nežijeme slobodným životom. Takže toto berem ako veľmi pozitívne, bo spôsobilo to prebudenie veľkého množstva ľudí. Sice ešte nie úplne dostatočné kritické množstvo, ale aj tak toľko ľudí, ktorí sa začali zaujímať o to, čo sa vôbec deje, ktorých to dovtedy nezaujímalo. To je proste úžasné. A áno, ono chvíľku síce možno bude trvať, kým sa to potom prejaví až do tej politiky alebo do riadenia štátov, nie len našeho, lebo zase priznajme si, od Slovenska asi veľmi málo to znamená. A nie, že by som sa podceňoval alebo nás podceňoval, ale je to realita v rámci usporiadania sveta. Tak to prebudzanie celosvetovo je úplne úžasné. Takže ja som celkom optimistický. Samozrejme, že obdobie je relatívne nepríjemné, ale to je naspäť na tú tému, že veľa ľudí, je to celkom prirodzená vlastnosť ľudí, že proste zmeny nemáme radi. No ale zmeny sú život, takže to si treba aj nie, že zvyknúť na to, ale tie zmeny užiť vyslovene. A keď sa ich budeme snažiť si užívať, tak nebudú také nepríjemné, také negatívne. Napriek tomu, že samozrejme v tej kategórii oficiálne tých negatívnych, to môžeme brať. Sami si tvoríme aj svoju prítomnosť, aj svoju budúcnosť, a bohužiaľ aj minulosť, pretože ak sa bavíme o tom, že síce minulosť je daná, vieme už veľmi dobre, že história je tak sfalšovaná, že minulosť nepoznáme, takže aj to si musíme vytvoriť na novo. A znovu sa vrátim k tomu, je strašne veľký kopec ľudí, ktorí sa zaoberá všetkými týmito témami, aj tým, čo sa deje v súčasnosti, aj tým, ako to bolo v minulosti. Sice veľmi zmetené, veľmi chaoticky, veľmi veľa prúdov a teórií, ale aj to bude mať svoj vývoj. No a samozrejme tým, čo bude v budúcnosti a čo ja vlastne stále tejto relácie sa baviť o tom, ani nie, že nájsť to presne ako ďalej a povedať všetkým, že takto to poďme robiť a všetci to pôjdeme robiť. Nie. Proste táto relácia má v ľuďoch vyvolať, niekto to nespomínal, kritické myslenie, a neviem, kde som to počul. Baranek. Kritické myslenie a odvahu. To znamená najprv si uvedomiť, čo sa deje, a odvahu zmeny prijímať a zmeny žiť. To znamená aj v tom osobnom živote, aj v tom pracovnom živote. Pokiaľ vidím ako pracovník niekde v montážnej dielni západného kapitalizmu, že toto nemôže dlho fungovať cez ekofašizmus a tieto veci, no tak na čo chodím do tej roboty? Proste treba už teraz sa preorientovávať na lokálne práce, na práce pre komunitu v okolí. Je tu toho kopec, čo robiť. Takže ja som relatívne vďačný za toto obdobie, pretože naozaj ten skrytý fašizmus, ktorý tu bol dlhé 10 ročia, aj za toho sociku, čo voláme socik, aj za toho kvázi kapitalizmu. S výnimkou povedzme 90. rokoch Slovenska, kde starý systém končil, nový len začínal, tak to bolo z pohľadu osobnej slobody veľmi slobodné. Bohužiaľ na škodu v tom, že v tej podnikateľskej oblasti to bolo až tak slobodné, že tí najdravejší, to znamená najväčší hajzlici, keď to musím tak povedať, sa dostali tam, kde sú a vytvorili tú súčasnú v úvodzovkách elitu. A ja chápem, veľa ľudí nemá rada tento názov elita, pretože máme vsugorované, že elita, že to sú tí najlepší. Elita je v tomto ponímaní naozaj tá najvyššia politická a oligarchická vrstva v každom štáte. Takže a tá vznikla u nás v 90. rokoch, rovnako aj v Rusku, rovnako vo všetkých východov alebo stredoeurópskych a východných krajinách tohto priestoru euroazijského. No a v princípe naša budúcnosť je celý euroazijský priestor.
To znamená, jak niekto niekedy povedal, myslím, že to bol Vladimirovič, je to priestor od Lisabonu po Vladivostok. My sme jeden kontinent. Prestaňme sa znovu klamať, že existuje nejaký kontinent Európa a nejaký kontinent Ázia, že to sú dva rozlišné kontinenty. Také nič neexistuje v realite. To je tiež program, ktorý sme dostali nejakým spôsobom vštepený. Ale realita, pozrime sa na mapu, všade také dva kontinenty neexistujú. Existuje jeden kontinent, môžeme ho nazvať Euroázia, môžeme ho nazvať nejak inak do budúcnosti. Ale na toto všetko treba sa pozerať a znovu som vďačný za to, že veľa ľudí už sa týmto všetkým zaoberá a to je len dobré. Že je to nepríjemné? No, je to nepríjemné. Keď to samozrejme prežívame nepríjemne. Ale veľmi potrebné, lebo nežili sme dobre ako civilizácia. Sťahovanie do miest, vyprázdňovanie vidieka a podobné, veľmi zlé smerovanie. Musíme to otočiť. Nadspotreba, nadvýroba. Museli sme s tým aj tak niečo urobiť a tento proces, akokoľvek nepríjemný, nás k tomu núti, že už nie je na výber. Proste musíme sa zmeniť a to je v poriadku. Tak tá zmena je k lepšiemu. Mhm. Dobre, ďakujem. Ja si myslím, že okrem iného, čo si spomínal a čo ste obidvaja spomínali, táto doba je neuveriteľná v tom, že odhaľuje charaktery ľudí. Absolútne sa vyzliekame všetci do náha, aj my. Ja sa netvorím, že nás sa to netýka, ale netreba len hovoriť, že to sa týka len tej druhej strany. Aj my jasne dávame najavo. Napríklad, my sme v očiach tých, čo je, ktorí tomu veria, my sme tí hlúpi, tí nezodpovední, tí dezoláti a tak ďalej, ale ja to beriem. Ja sa pod to podpíšem, áno, ja som taký typ človeka a príjmam, ja si vypočujem na seba svoj teda názor a keď mi ho dobre zargumentujú, tak možno sa o sebou dačo začnem robiť, ale zatiaľ som také argumenty nepočul, ktoré by ma nejak ako keby popchli začať sa meniť. Dobre, takže skúsme ešte Pálka poprosiť a Pálko budeme vnímať aj po technickej stránke, ako znieš, takže aj počúvaj, keby som zareagoval na tvoj príhovor. Ti ešte ja poprosím o mikrofón, ak teda si tam. Aha, takže je možné, že Pálko nám ako odišiel. Zatiaľ, dobre, tak nič. Tak sme si povedali vstup, tak ako sme si ho povedali. Ja sa, Pálka, ešte pokúsim pripojiť ešte raz, aj Janku. A skúsme sa teda posunúť takto. Posledné dva roky, Igor, poď. Mikrofón. Igor, mikrofón. No, pardon. Že chcel som ešte krátko na Praslava zareagovať, lebo my sme tu taký štátik a taký národík v strede Európy, a že od nás veľa nezáleží, no tak samozrejme, že hlavná vec, čo sa bude tento rok diať, o tom budú asi rozhodovať 10. nejakí dvaja iní ľudia a možno ešte aj nejaký ďalší, ale ja si myslím, že bez ohľadu na to, či nás je 5 alebo 5 miliónov, musíme vedieť, čo chceme a všade a stále to opakovať a stále na tom trvať. A tým pádom vlastne dosiahneme aspoň niečo, lebo v opačnom prípade dostaneme úplne to, čo nechceme. Len to som chcel. No, ja si myslím, že máš absolútnu pravdu. Vždy je to tak, že ten, kto nemá pripravenú svoju verziu čohokoľvek, či to je dieťa, či je to dospelý človek a o niečo sa jedná a ten človek nepríde so svojím názorom, že ja by som to rád takto, tak samozrejme sa nájde niekto, kto mu povie, no tak vieš čo, bude to tak, ako chcem ja. Čo ty na to, Praslava? Alebo pardon, chceš reagovať na niečo iné? Presne na toto, že ospravedlňujem sa za to, že na nás nezáleží. Na jednej strane je pravda, že ako štát a ako národ sme maličkí, nezáleží na nás až tak tie veľké deje. To znamená, nevieme vyvolať tú, že by sme zmenili štátnosť tak, aby sme boli príkladom pre ostatných. Nevieme vyvolať napríklad vystúpenie z NATO alebo vystúpenie z Európskej únie a podobné veci. Na druhej strane, toto všetko sa ide diať najbližšie roky. Rozpad NATO, to je otázka možno dvoch, najviac troch rokov. Rozpad Európskej únie je do 5 rokov. A na nás, na Slovensku a na obyvateľov Slovenska veľmi veľa záleží. Pretože slovenčina a naša čistá minulosť, to znamená minulosť bez škvrn
typu kolonializmu, typu fašizmu a podobne. A nie, nehovorte mi niektorí, nemyslím vás, priatelia, ale niektorí z možných poslucháčov, ktorí budú, že slovenský štát a neviem čo. Zabudneme na toto. To tiež nebolo úplne tak, ako dnes je to a už dlhú dobu prezentované. My máme naozaj čistú minulosť a cez slovenčinu máme neuveriteľne veľký potenciál na duchovné vodcovstvo nového smerovania všetkých obyvateľov eurázijského priestoru. A áno, takže ja sa ospravedlňujem, za to nezáleží, záleží. Na nás záleží a veľmi veľa. A tu sa možno odrazíme aj smerom k majstrovi Janovi Maliarikovi, ktorý už pred 100 rokmi navrhoval a v podstate predpovedal to, že vznikne Únia Slovensko-Polsko-Česká. Alebo inak povedané, nejaká únia obyvateľov toho súčasného slovanského, slovianského pôvodu, minimálne rečového, na území Strednej Európy. Toto nás čaká a toto bude závisieť od nás, od Slovenska a nie od našich politikov, od nás ako od obyvateľov, aby sme dodali tomuto tú duchovnú stránku a vyslovene vodcovskú duchovnú stránku, čiže ideológiu a podobne. Môžeme prebrať od Veľkého Ruska ich niektoré teórie, ako je napríklad koncepcia spoločnej bezpečnosti. Môžeme prebrať od Čechov ich nejakú šikovnosť a podobne. Ale u nás je naozaj zachované práve tou našou nepoškvrnenou minulosťou a slovenčinou ako je jednou z tých rečí, ktorá je najviac blízka k tej praslovenčine. To, čo je v slovenských ľuďoch aj geneticky, aj rečovo zachované, to naozaj nemá nikto na svete. Takže veľmi veľa od nás záleží. Presne tak, ako si povedal. To je tá hrdosť, ktorá v nás musí začať trošku sa dvíhať, že si treba uvedomiť, že aj keď veľkosťou, počtom malý, ale keď sám si spomenul majstra Maliarika, však to je jeden z velikánov, ktorý nie je možno svetovo uznávaný, nie je to Gandhi, nie je to Lenin, nie je to ja neviem kto, ale je to Maliarik a treba si uvedomiť, čo to je za človeka, aké mal myšlienky a ako videl vizionársky do ďalekej budúcnosti. Dobre, takže môžeme povedať, že sme zhruba zhodnotili. Pálka, ešte potom poprosíme, ak sa budem mu dať pripojiť, lebo vidím, že je pripojený, tak neviem, prečo nehovoril, ale povie až po pesničke. Teraz poprosíme. Ja keď môžem ešte na chvíľočku k tomuto presne. Dnes som mal rozhovor s otcom, mi spomínal, že bol nejaký výročný koncert k duchoňovým pesničkám, nejaký slovenský, ako bol Kuli spieval a podobne. A presne sme sa zhodli na jednom, že Duchoň bol spevák, ktorý bol v období Karla Gotta. Ale kvalitatívne, pesničkami, to znamená, niekto napísal tie pesničky, niekto zložil tie texty, Duchoň to odspieval, to je o triedu lepšie ako Gottove pesničky. A to teraz nenapadám kvality Gotta ako speváka, výborný spevák. Ale my zabúdame na to, že Duchoň tu bol oveľa väčší. A takýchto osobností máme nespočetne, vynálezca padákov a podobne a podobne. A my na to úplne zabúdame. Samozrejme, je to cielené, je to vyškrtávané z dejepisu a tak ďalej a tak ďalej. Ale to vieme, tak opakujme si a buďme na to hrdí. Súhlasím s tebou. Tak neviem, ešte prečítame pozdrav. Nie, to prečítame až po pesničke, tam napíše Janka Budinská, takže necháme Karla Kryla. Pesnička bola vybraná zámerne, pretože fakt, no on bol tiež človek, ktorý vedel nadčasové veci skladať, takže tak nadčasový Karel, ktorého týmto pozdravujeme hore do výšin, ktorý napísal pesničky, ktorú každú jednu môžete púšťať, tak sa hodia na túto dobu, že je to až človeka mrazí. Dobre, takže poďme k dvom našim priateľom, ktorí nemali možnosť sa predstaviť. Tak najprv je tu mail od Janky Budinskej, ktorá píše, želám pekný večer, žiaľ, nedá sa mi zúčastniť, ale počúvam vás, všetkým poslucháčom, prajem v novom roku hlavne veľa zdravia, vytrvalosti a inšpirácie k spoločnému tvoreniu novej zeme. Pozdravujem všetkých, Janka Budinská. Ďakujeme, Janka. No a druhým, ktorému sa nepodarilo v prvej polhodinke pripojiť, bol Paľko Holík. Takže, Paľko, máš slovo, ako si to ty vnímal ten uplynulý rok.
Ďakujem veľmi pekne za slovo. No, bola to metež všelijakých udalostí, no ale čo si uvedomujem a čo je aj pre nás veľmi dôležité, že skutočne musíme vedieť, kam kráčame, a potom sa všetka tá metež a všetky tie udalosti začnú spájať, respektíve musíme aj cítiť, vedieť, vnímať nielen kam smerujeme, ale aj čo sa deje a za akým účelom. A potom človek získa vnútorný pokoj a naozaj krok za krokom môžeme budovať to, čo je dôležité, prečo sa toto celé deje. Pretože je to naozaj úžasná príležitosť, aby sme všetky tie krásne myšlienky, ideály a to poslanie, ktoré my ako Slováci máme, aby sme ho skutočne mohli zrealizovať. A tak ako to chlapi predo mnou povedali krásne, hoci my sme naozaj národ veľmi malý, ale tiež by bolo dobré vlastne povedať si, prečo sme takí veľmi malí. Pretože my sme kedysi boli veľmi veľkí. My sme boli národ obrovský. A len vďaka tomu, akú sme ako národ a máme, a mali sme a máme dušu, aké máme prežívanie skutočnosti, vnímanie sveta okolo nás a nášho miesta v ňom, len vďaka tomu sme sa stali malým, pretože sme mnoho našich synov a dcér nechali asimilovať do iných národov. Pretože si nás podmanili iné, tvrdšie, surovejšie národy a my sme zostali maličkí. No, má to ale veľký význam aj z toho dôvodu, že vďaka tejto dlhodobej, mnoho sto a tisíc ročí trvajúcej obety našich ľudí, nášho národa, jednak sme pomohli zmekčiť charakter iných národov, ale na druhej strane sme aj získali úžasnú výsadu do budúcnosti, o ktorej aj Praslav už povedal, že práve my by sme mohli byť príkladom, ako budovať ďalší systém, ďalší svet. No a myslím si, že my tie schopnosti, my tie vlastnosti máme. A ak si spomínal majstra Jana Maliarika, tak ja teda jeho spisy poznám dosť dobre, hodne mi dávajú. A on na jednom mieste aj napísal, že nemohol som sa narodiť nikde inde. Len tu, na Slovensku. Medzi týmto národom, ktorý má najmenej prehreškov medzi ostatnými. A priniesť tú silu, to smerovanie, to východisko, z ktorého by sme skutočne plnými dúškami mohli a mali čerpať, pretože nám je vnútorne prirodzené žiť pre celok, žiť pre národ, žiť pre ideál. A ja aj rozmýšľam, ako je to možné, že počúvame rôznych analytikov, že ako je to možné, koľko je aj v takom národe, ako je ruský, mnoho prisluhovačov tomu západnému systému, tomu dolárovému. A prišla mi aj taká myšlienka na um, že pokiaľ nemáme my ideu nejakú vznešenú a my sme naučení žiť pre ten celok, pre niečo vznešené, vyššie, tak sme snáď nájdeme aj snáď priestor slúžiť hoci komu alebo niekomu, ktorý by si to aj nezaslúžil. Len si to treba uvedomiť a nastúpiť na ten správny vlak. A v úvode som prial aj nám všetkým, aj poslucháčom, aj nám debatujúcim veľa odvahy, aby sme naozaj naplnili krok za krokom všetky skutky. A vezmem si aj znovu na pomoc majstra Maliarika, ktorý hovorí, že zjednotenie je cnosť. A my teda mali by sme
túto cnosť presadiť do života. Zjednotiť sa a na morálnych princípoch pozdvihnúť našu spoločnosť. Takže aspoň takýto príspevok od mňa. Ďakujem, Peťa. Ďakujem, Franko. No, ja si viem predstaviť, mám priateľa, ktorý sem tam počúva naše relácie a vždy ma kriticky zhodnotí, že ako to tu snívame o nereálnych veciach a že treba zobrať život taký, aký je. To znamená, že peniaze vládnu svetom a všetky tieto veci, ktoré samozrejme my vieme. Nie sme úplne slepí, nie sme úplne hlúpi, ale zase na druhej strane si myslím, že všetci tí, ktorí slepo veria v existenciu toho materiálneho sveta tak, ako bol doteraz a tak toho chcú mať ďalej, tak jednak budú sklamaní tým, že sa toho už nedočkajú. To je, ja nie som ani nejaká sibila, ani nejaký veľký prognostik, ale to je ako väčšine ľudí, ja neviem, ja si myslím, že to je jasné. Lebo ja len prečítam jeden titulok, čo som dnes zachytil na serveri Badateľ, tak len titulok prečítam. Žiadne hnojiva rovná sa žiadne potraviny. Odstavenie plynu je najrýchlejšia cesta k hladomoru. No ja len, to len prečo hovorím, že ľudia vnímajú, že no, idú hore energie, ide hore plyn, ide hore elektrina, ale my to vidíme, väčšina z nás, ako drvivá väčšina z nás to vidí len v osobnom pohľade. Hej. Čo to bude mňa stáť? Koľko navyše zaplatím za kúrenie? Koľko navyše zaplatím za, ja neviem za čo. Ale nevidíme, že teda naozaj sú odvetvia, ktoré sú absolútne závislé na týchto fosílnych palivách. A teraz nedá sa to nahradiť. To napríklad pri výrobe hnojiv, tak ako ja som si to prečítal, ja nie som v tom smere odborník, ale zaujímavé, určite v priebehu roka budeme mať ľudí a budeme sa baviť na túto tému, ktorá je veľmi, veľmi, veľmi aktuálna. Tak sa budeme pýtať, ako je závislá výroba hnojív na týchto fosílnych palivách, ktoré neviete nahradiť tou tzv. Zelenou energiou. Tam si nepomôžete ani vetrom, ani slnkom. Slovom, tam je to absolútne dané chémiou a tam ste skončili. Ale ja som skôr za to, že by teda do budúcna sa ľudstvo venovalo viacej prírodnému hnojeniu alebo iným spôsobom, lebo naozaj tá naša závislosť na umelých hnojivách je ako neuveriteľná. A čo to znamená pre Matku Zem? Tá záťaž je takisto strašná. Dobre, ešte zareagujem aj na Palka, aj na Praslava, ktorí hovorili o tom, že teda to Slovensko napriek svojej veľkosti má svoj význam a ja ho cítim, ja ho vnímam, že naozaj to Slovensko má čo dať ľudstvu. A netreba zabudnúť aj na to, čo Praslav povedal, že tá karmická záťaž nášho národa je veľmi malá. Hej, a preto by sme boli vďační, keby aj naša relácia alebo relácie podobného typu pomohli ľuďom sa vrátiť k uznávaniu alebo vyznávaniu hodnot, ktoré žili naši prarodičia. To znamená, aby naozaj sa tie slova, ktoré teraz možno poviem, pár ich poviem, aby naozaj narobili ten význam, ktorý mali, aby sa nestalo to, že čím je človek hlúpejší, čím je človek drzejší, čím je človek nežičlivejší a neviem, všetky tie negatíva, ktoré u nás ako človeku existujú, tak tým sa má lepšie, tak taká spoločnosť je odsúdená naozaj na zánik. Pokiaľ neuznáva hodnoty, ako je, ja neviem, vzájomná úcta, nejaká teraz mi všetko vyšlo z hlavy. Láska, priateľstvo, všetky tieto tie normálne základné atribúty, ktoré robia človeka človekom, pokiaľ nenadobudnú pôvodnú hodnotu, to znamená, pokiaľ si pod láskou budeme vidieť len sex a pod, ja neviem, pod prijať niekomu, hej, keď je človek prajný, že mu prajem len to majetkové, tak to je zlé. Takto to nemôžeme, lebo takto sme to skúšali doteraz a nefunguje to tak. Čiže tam aj to je ten odkaz môjmu priateľovi takto cez eter, že tá spoločnosť, ktorú sme žili doteraz, jednoznačne nám ukazuje, že sme išli zlým smerom. Ak to nevnímajú ľudia, tak to znamená, že je to tá časť, ktorá my čakáme, že sa zobudí a oni si o nás budú myslieť, že sme rojkovia. No ale tak to je nastavené. Takže
ja to tak hovorím, že skúsme začať vnímať tie veci komplexnejšie a pochopíme, že nie je možné fungovať tak, ako sme fungovali doteraz. Chce reagovať? Ja neviem, Prasno, či to máš ešte starší zareagované? Alebo... Nie, nie, to je súčasný, to je presne na túto tému. Veľmi často to síce opakujem, ale oplatí sa aj teraz. Opakovanie je matka múdrosti, to je stará... Sme pôvodne jeden národ. Podľa povesti ten národ sa rozdelil na tri rody, na rod Slovienov, národ Skýtov a národ Rusičov. Ale znovu, nazvíme si to, či to boli Slovieni, alebo protoslovania, alebo indoeurópania. Proste v jednoduchosti ľudia svetla, alebo svetlí ľudia, alebo v dnešnej modernej terminológii toho anglosaského typu kaukaská rasa, lebo dnes už sa nesmie hovoriť bieli ľudia. Takže my sme už kaukaská rasa, pretože to najstaršie pozostatky človeka typu svetlej pokožky boli nájdené na Kaukaze. Takže nazvíme si to, ako chceme, ale pôvodne všetci obyvatelia eurázijského priestoru, keď samozrejme vynecháme tú východnú Áziu, kde sú ľudia toho aziátskeho typu, tak všetci pochádzame z jedného národu. Geneticky to proste takto je. Samozrejme cez stovky, možno tisíce rokov rozdelený na základe politiky, na základe náboženstiev, na základe jazykov a rečí. Sme v tom svete, v ktorom sme. Napriek tomu toto platí. A posledné k tomuto, to je síce nerád z osobného života príklady uvádzam, ale toto je asi vhodné. Z otcovej strany máme priezvisko, ktoré znie poľsky, ale 300 rokov minimálne, čo som našiel, predkovia žili tu na Slovensku. Z maminej strany, mama bola Ruska, narodená v Odese, otcovi Ukrajincovi a matke Gruzinky. To som Sloven, pretože tu som sa narodil. Rodná leč moja je slovenčina a moje rozmýšľanie a myslenie je slovenčina alebo v slovenčine. Čiže toto je obrovská výhoda všetkých obyvateľov, ktorí tu dnes žijú. No mimo bohužiaľ tých zmetených detí, ktoré boli dané do bilingválnej školy, kde ich pretvárajú na myslenie v angličtine alebo v nemčine, kde vytvárajú tým pádom iný typ psychiky u človeka. Ak vážení niektorí z poslucháčov ste toto robili svojim deťom alebo robíte svojim deťom, tak musím byť na to trošku krutý, ale ničíte budúcnosť svojho vlastného rodu. Čo k tomu iné povedať? No, keď môžem zareagovať, ja len prvne, že dám slovo Palkovi, tak poviem, že ja som bol jeden z nich, ktorý toto urobil, pretože to obdobie, ktoré sme naleteli a začali žiť po tom 89. Aspoň ja osobne som mal pocit, že teda tá angličtina je teda cestou do raja v úvodzovkách. Dnes si to samozrejme nemyslím a nemyslím, že to až tak ťažko zasiahlo tie moje deti, ale napriek tomu ja som bol jeden z nich, ale myslím, že to, čo si povedal, na to si treba dávať do budúcna obrovský pozor, lebo naozaj to dieťa do tých, ja neviem, teraz nie som vyslovene pedagóg detský, aby som si to vedel zdôvodniť, ale zhruba do tých 7-9 rokov by to dieťa naozaj tú materčinu malo sať, či cez ústa, alebo cez čokoľvek iné, ale to je základ. Dobre, Pálko, chcel si reagovať a potom pôjdeme na mail. Ja som chcel trošku to tak skonkrétniť, pretože hovoríme o myšlienkach naozaj vznešených a poslucháči môžu chcieť, aby sme hovorili aj o veciach konkrétnych. Čo teda robiť konkrétne dnes, v dnešný deň, zajtrajší. A práve tu je dosť dôležité tiež pracovať sám so sebou, čo sa v našich reláciách naozaj opakuje viackrát, pretože naše vedomie je to hlavné bojisko, kde sa odohráva ten najdôležitejší boj v súčasnosti. V prvom rade je dôležitá vôľa, ktorú mnohí určite pociťujeme, že pomôcť chceme niečo urobiť. Potom je dôležité myslenie, ktoré ale
malo by byť, mali by sme ho dostať do stupňa, kedy sme seba obetaví, kedy sme altruistickí, kedy pracujeme pre spoločnosť, pre národ. Teda egoistické myslenie by sme nemali rozvíjať tak, ako nás tomu učil doteraz systém až na vysokých školách. Všade to máme zavedené, že len ja a nič iné nie je dôležité. Čiže ten obetavý, altruistický rozum, myslenie musí tú vôľu, ktorú v sebe nosíme, usmerňovať, a takisto musia tam existovať určité zásady múdrosti, ku ktorým sa takisto dá pri tej seba zušľachťovacej práci dostať, nájsť ich v literatúre, v knihách. No a potom, pravda, že prichádzajú skutky. Ja myslím, že práve tento rok 2022 bude rokom skutkov. Že tých myšlienok tu máme, to vedomie tu je už pomerne, aj to informačné pole je, myslím, nasýtené dostatočne na to, aby sme začali uskutočňovať, realizovať tie naše predstavy, ideály. Treba tiež pozerať okolo seba. Vznikajú zaujímavé aktivity, kde sa ľudia môžu spájať, spolupracovať. A ja aj pomenujem, treba, je tu archa. Hej, potom máme tu chlapcov, hovorme spolu. Hej, ty teraz zaujímavé iniciatívy vynášajú na svetlo Božie. Máme tu napríklad Slovenské občianske vysielanie z Detvy, z Podpoľany, hej, kde ešte tiež sú ušľachtilé na aktivity. A toto všetko treba sledovať a podporovať a nebáť sa. Hej, to by bolo na tú nevyslovenú otázku, že čo robiť teraz. Pokiaľ človek začne hľadať a objaví tieto aktivity ľudí, netreba znovu všetko zahalcovať, vymýšľať ďalšie a ďalšie a ďalšie, ale pokiaľ to rezonuje s našim vnútrom, pokiaľ sa slobodne vieme pre niektorú z týchto aktivít rozhodnúť, treba podporiť tých ľudí, lebo to potrebujú. A my všetci to potrebujeme. A žiť teda slobodne zatiaľ, pokiaľ sa nám to dá. Pretože sloboda je akroným, ako sme sa dozvedeli tiež z literatúry, s krásnym významom, kde vlastne žijeme podľa svedomia. Tak zakiaľ a pokiaľ túto možnosť máme, tak to využíme a nebojacne budujme. Netreba bojovať. Netreba zápasiť, bojovať proti niečomu. Ale aj ty, Peter, mnohokrát si povedal, my to chceme urobiť po našom. Hej, teda my tvorme. My za niečo buďme, nie proti niečomu, veď práve v tom je to, keď človek sa dostane do určitého stupňa poznania, tak zrazu vidí, že všetko tu má to svoje miesto. Že aj to tmavé, aj to biele, ak by nebolo noci, nebolo by dňa, ak by nebolo zlé, nebolo by, nevedeli by sme, čo je dobré. Čiže všetko tu má svoje miesto a my to môžeme obsiahnuť, ale stačí, keď tomu rozumieme. Aby sme sa nezapájali do toho, čo nemá pre nás zmysel, ale naopak, aby sme sa opreli tou svojou vôľou, tým svojim poznaním, vedomím, rozmýšľaním do toho, čo prospieva nám všetkým. Teda netreba bojovať. Možno nespolupracovať s tou stránkou, ktorá sa nám nepozdáva, a podporovať naopak čo najväčším úsilím to, čo je pre nás zmysluplné. To. Mm-hmm. Ďakujem. No, nebudem rozvázať to, čo si povedal, lebo si to povedal dobre. Máme tu mail od Andreja. Môžeme ešte Pálkovi len doplniť. Môžeš? Pálko spomínal vedomie. Tu treba doplniť aj ten pojem, ktorý hovorí, že podvedomie. Totiž to do podvedomia sa nám nahrávajú všetky programy, všetky reklamy, všetky správy, ktoré počúvame a podobne, bez toho, aby sme si to uvedomovali. A pokiaľ si to nebudeme uvedomovať, tak nám budú ovplyvňovať aj to vedomie samotné. Takže to je len taká technická rada,
že je, niekedy je lepšie nepočúvať a niekedy je lepšie práve naopak počuť, zanalýzovať, uložiť už správne do toho podvedomia, lebo inak, ak to len necháme si tie programy nahrávať, tak proste ten počítač alebo ten ľudský organizmus a ľudský mozek a podobne budú fungovať nejakým spôsobom. A posledná pripomienka, ale nie že pripomienka, ale doplnenie. Niektoré slova sa nám v slovenčine zachovali skazeným spôsobom. Tak ako ešte za Samka Chalupku sme boli Sloveni, aj keď v tých prepisoch už je to Sloven s dvomi bodkami, tak takisto aj slovo sloboda už je trošku zmenené. Ono pôvodne Češi to majú lepšie a to je svoboda. A takisto termín svedomie nie je úplne najšťastnejší z ruského sovesť, čo znamená vlastne podľa zvesti alebo podľa plánov stvoriteľa, alebo je ťažko povedať, ako nazvať to fungovanie vesmíru, ktoré má svoje pravidlá a ktoré ak nevieme a ideme proti, robíme dosť zle. Tak to slovo sovesť je oveľa lepšie ako slovo svedomie, lebo to je len zase s vedomím. A už predtým sme si povedali, že do vedomia sa nám dostávajú aj programy, ktoré tam nemajú čo robiť. Súhlasím. Ja si myslím aj takto, že spomínal Pálko dva termíny a ty si jeden z nich aj zopakoval, a to je myslenie a vedomie. A ja si myslím, že začíname čím ďalej, tým viac sa budeme tomu venovať, a to je to duchovno. A jedna z tých relácií, ktorá by sa tomu mala venovať, bude aj budúca relácia so Žiarislavom. A ja si myslím, že aj do budúcna by sme sa mali venovať ľuďom, ktorí sú schopní trošku usmerniť ľudí na duchovné rozjímanie. To je niečo, čo ľudia absolútne ignorujú. Je to my sme schopní sa dennodenne možno aj trikrát umývať vodou telo, ale dušu ako takú necháme zašpinenú niekde bokom, ani nevieme, že ju máme. A v podstate ja si myslím, že tento smer toho zamerania sa na to, lebo sa povie, poďme žiť viac duchovne. A každý pod tým môže myslieť niečo iné, ale ja si to také stíšenie sa, hľadanie seba samého, v sebe samom, hej, tam je aj to podvedomie, tam je aj to vedomie, tam je aj to myslenie. Ja si napríklad, trošku, ja nie som nejaký expert, ale dospel som do štádia, že naozaj človek vie niekedy večer, keď si ľahne, tak vie vypnúť hlavu, vypnúť, normálne akože prázdno, neprechádzajú tam žiadne myšlienky, môžu si niektorí trolovia teraz povedať, a Bula, ten je blbý, ten tam nemá nič, tam nemá čo behať. Dobre, je to možné, ale poznáme ten pocit, keď večer neviete zaspať, čo vás fakt myšlienky prenasledujú správa zľava, a je zase na vás, lebo vy ste ten, kto ovláda tú hlavu, vy musíte povedať, že tá myšlienka nebude, alebo máme telefon, takže dáme mu prednosť, nech sa páči. No, dobrý večer, Martin, pri telefóne. Chlapi, ja vás počúvam a ja vám chcem povedať jedno, že ľudská spoločnosť od vzniku vždycky bola založená na bezočivosti, na tom, kto má väčšie lakte, na tom, kto je drzejší, kto je silnejší, kto dokáže ovládať toho druhého, a takto založená spoločnosť bola, je aj bude. Hej? A vy tu rozprávate o tom duchovnom, že dobre, rozprávajte. Ale tie kmene, ktorí boli založené na tom už voľa kedy v pradávnu, v staroveku, že si pestovali kvetinky a chodili a pozerali sa na nebičko a Mírko, Jožko, Mírko, tak títo kmene buď boli podrobené, alebo vymreli. Hej? A v dnešnej dobe je toto isté. Vy tu hovoríte Mírko, Jožko a duchovno a hento toto, a príde nejaký lingvarský, ten vám povie, zajtra nepojete pozrieť svoju mamu ani na Vianoce, a on ide do Ománu. Jednoducho, tí ľudia sú tu stále a jednoducho takto to bude. To znamená, my tu nemôžeme sa zamerávať na duchovno, keď naše deti nemôžu chodiť bez rúška, keď nemôžu chodiť do školy, keď za chvíľku vôbec nebudú chodiť do školy, lebo si nedajú veľakú sračku pichnúť do oného, do seba, a my tu budeme hovoriť o duchovne. Teraz, teraz musíme bojovať. Musíme bojovať, a nie, že nie bojovať. Teraz treba bojovať za naše práva, vydobiť si tú slobodu, a nie sa tu Mirko, Jožko a duchovno. Beriem váš názor. Dobre, nech sa páči, máte na to právo. Praslav, chcel si zareagovať? Chcel by som zareagovať na to, že znovu zopakujem, my si musíme uvedomiť, že história, tak ako je napísaná, je absolútne klamstvo. Na 99%. A toto, čo si stále myslíme,
že neustále sme bojovali, samé vojny, sama bezočivosť, sila, agresia a podobne. To nie je pravda. To je história systému. To je história od egyptskej civilizácie, ako sa rozširovala a podobne až po západnú Európu a k nám dorazila až relatívne neskoro. Takže áno, vždy existovali rody a národy, ktoré boli agresívnejšie alebo agresívne, ale takisto to bolo spôsobované rôznymi katastrofami, vyslovene fyzikálnymi od potôb, od možno aj vojen typu vesmírny a podobne, o ktorých nevieme. A až v tejto dobe sa podarilo tomu systému, a v tejto dobe myslím posledné 10 ročia, sa podarilo systému ovládnuť až takto dokonale, relatívne dokonale tento svet. Takže ja chápem, že dnes je doba relatívne ťažká. Áno, treba, nie že bojovať, treba brániť svoje deti a svoj život a svoju sovesť. Nie bojovať za, samozrejme brániť a deti, to je to najdôležitejšie, ale netreba podliehať toho, že vždy sme všetci takíto boli, neboli. Toto nám bolo nanútené, že sme takí boli. Minimálne my ako slovenský národ sme takí neboli, ale toto nebol celý ten slovenský národ, bieleho typu, tak asi by bolo vhodné si to nejak odstrániť z tej falošnej histórie. A poslednú vec, čo máme na mysli duchovným rozvojom? Mám pred sebou taký krásny z jedného ruského zdroja, že čo je cesta rozvitia, rozvoja človeka duchovného. Na začiatku, ale je to veľmi podobné tomu fyzickému životu od batoľaťa cez dospievanie a podobne. Na začiatku je človečík duchovne ako červík. Druhý stupeň je červík po rusky s chytrosťami, čiže s nejakými znalosťami. To je vyobrazené to ako nejaký človečík zohnutý, ktorý už má nejaký batôštek. Tretí stupeň je, že sa zamyslel sa o sovesti, alebo teda o svedomí. Štvrtý stupeň začína žiť podľa svedomia. A tu napríklad sa teraz momentálne nachádza veľmi veľa ľudí, ktorí sa zamysleli nad svedomím a začínajú podľa neho žiť. Ďalší stupeň je život na základe sovesti alebo svedomia s odpracovaním si karmy. To znamená s odpracovaním si všetkých chýb, ktoré sme urobili nielen v našom živote, ale aj v našom rodovom živote, čiže naši predkovia alebo naše inkarnácie, to už je zase kto, čo verí. Ďalší stupeň je oslobodenie sa od karmy. A inak, to sa vrátim, že odpracovanie si karmy je veľmi nepríjemné obdobie. To bohužiaľ tak je, podľa toho, aká je nálož. Takže ďalší stupeň je odpracovanie si karmy. Ďalší stupeň je už ten stupeň, predstupeň ježišovský, to znamená slúžiť ľuďom. Predposledný, spoznanie božstva. A posledný je úroveň sudcu, čo môžeme aj nazvať Bohom, ale až tu je duchovný rozvoj taký, že človek môže súdiť. Toto je duchovný rozvoj, ktorým sa máme rozvíjať ako ľudia a nemáme na mysli žiadne duchovno zmysle náboženskom a rôznych iných teórií. Mhm. Dobre, ak môžem ešte, ja sa pridám a možno, neviem, či dáme vôbec pesničku, či neideme ďalej, lebo už sme sa prehlúpli do poslednej polhodinky a zatiaľ to v poriadku ide ako debata. Ja by som ešte zareagoval na poslucháča v tom duchu, že ja ho absolútne chápem a nehovorím, že s ním nesúhlasím. On, v mnohých ľuďoch je ten pocit, že ide nám o deti, poďme bojovať s takými ľuďmi, ako spomínal toho ministra, či čo to je nepodstatné. Vždy je otázka takto položená, že dobre, my budeme burcovať, aj naša relácia bude burcovať, ľudia príďte zajtra pred, ja neviem, ministerstvo zdravotníctva a zhodíme ho.
a zhodíme, ja neviem, predsedu vlády a zhodíme prezidentku, čokoľvek, zhodíme všetko, povyhazujeme ich von, ale tam je stále otázka opakovaná, násobne opakovaná, ako ďalej, čo ďalej. To znamená, ak tam znova dáme ľudí, ktorí nemajú to duchovno rozvinuté, ktorí nemajú to svedomie, ktorí nemajú tú chuť pomáhať ľuďom, tak sme presne tam, kde sme boli, alebo sme stále v horšej a horšej situácii. A preto ja som, tak ako sme skonštatovali všetci, a možno to znie veľmi tak ako pre ľudí nepriateľné, že tá situácia, ktorá teraz je, tá veľmi zlá situácia, je v konečnom dôsledku dobro pre všetkých ľudí. Ja viem, že to znie, ako by to bolo protirečivé, nie je to. Naozaj my potrebujeme túto facku a potrebujeme si to prežiť. Dobre, ešte skúsime toho, ten mail, čo sme dostali od Andreja, konečne som sa k nemu dostal. Zdravím, všetko dobré v novom roku. Dovolím si doplniť ešte jednu možnosť, ktorú ste nespomenuli. Môže ešte aj dôjsť ku koncu civilizácie, ako ju poznáme, ak nezmeníme zásadne doterajší prístup. No ja neviem, ja skúsim ja na to zareagovať, keďže nikto nedvíha ruku, že podľa môjho názoru, Igor potom za chvíľočku len poviem dve slova, podľa môjho názoru k tej zmene už dôjde, tá civilizácia sa už mení. Hej? Čiže myslieť si, že ak nezmeníme život, že sa civilizácia nezmení, áno, ona sa aj zmení, aj my budeme musieť zásadne zmeniť životný štýl. Igor? Ja som ešte chcel zareagovať k tomu volajúcemu poslucháčovi. Totiž existuje jedna teória, ktorú tu stále spomíname a ktorá aj podľa môjho názoru veľmi dobre odráža aj súčasný život a hovorí o tom, ako sa to všetko vyvíjalo až sem. A volá sa to teda koncepcia spoločnej bezpečnosti a tam sa hovorí o nejakých prioritách riadenia. A tá najposlednejšia a najmenej účinná je práve ten boj. Hej? Ja môžem byť úspešný, keď mám lepšie zbrane, keď som fyzicky silnejší, keď mám väčšie, ja neviem čo, granáty alebo čo, tak môžem byť úspešnejší, ale aj takéto víťazstvo má to najkratšie trvanie, hej, nie je stabilné. Naopak, tie vyššie priority, až po tú konceptuálnu, kde je to vlastne aj s filozofiou a s tým duchovnom, tak tie síce pôsobia najpomenšie, ale sú najstabilnejšie. A my predsa chceme, aby nie len bezprostredne naše deti boli oslobodené od rúšok, ale aj, aby aj celá generácia, druhá, tretia, pravnúčence, aby aj tie žili šťastne, aby sa to radšej vyvíjalo postupne, ale niekto má nejakú stabilitu. No a ešte predtým, aj Praslav napríklad hovoril, že prečo sme takto spadli? No samozrejme, je to hmotno a duchovno. No tie hmotné zdroje sú vyčerpané. Zem je vyťažená a na druhej strane je zase beznádejne zašpinená. Zoberte si, že nejakých 5% obyvateľov Zeme spotrebováva 50% zdrojov. No to predsa nejde, to sa takto nedá. Ja zase sa vrátim k majstrovi Maliarikovi, ktorý hovorí, že no my sa, a to hovoril pred 100 rokmi, hej, to ešte žiadne ekoteroristy neexistovali. My sa predsa nemôžeme donekonečna rozvíjať na tej materiálnej báze cez to hmotno. Tam nám to skončí, ale to duchovno, tam práve sú nekonečné možnosti, tam sa môžeme zlepšovať. A v tomto stave, alebo v tomto zmysle, treba práve meniť aj seba. Možno, že ďaleko viacej má do budúcna význam urobiť si nejakú meditáciu, pracovať na sebe, ako ísť hopsať niekde na námestie. Aj keď ja si myslím, že aj to treba niekedy ukázať, hej, že niekto si tu myslí niečo iné. Takže ja to nezavrhujem. Len ide zase o tie dôsledky a následky a konečný efekt. Hej, takže asi toľko. Dobre, Praslav, chcel si? Máme telefonát, takže telefona mala pozornosť. Aha, nemáme telefonát, ja nemám. Nie, kľudne no, hovor. Máme telefonát. Tak, poďme. Tak, dobrý večer. No, dobrý večer, prepáčte, to som ešte raz. Martin, ak dovolíte. Samozrejme. Ono teraz, čo sa teraz všetko je, vidíte, že to strašne naberá na rýchlosť, áno? A teraz my tu hovoríme, že moc ľudí sa zobudilo, prebudilo a že to je vlastne dobré pre ľudstvo,
Lenže na začiatku ste hovorili, že ten globálny prediktor niečo sleduje týmto všetkým a my nevieme čo. A keď si zberete, tak celý ten plán je až demonicky, geniálne dobre urobený, ten marketingový ťah a všetko, ako ľudia sami čakajú na tie vakcíny, ako ľudia sami si dávajú tie rúška, ako všetko poslúchajú. Skrátka je to geniálny plán a je to investované strašne moc peňazí. A teraz, keď my nepoznáme jeho cieľ, tak my nemôžeme povedať to, že ten prediktor nepočíta s tým, že sa určité masy ľudí zobudia, hej? A tým pádom, keď my tu hovoríme, že chvála Bohu, zobudili sa, tak ten prediktor s tým takisto musel počítať, hej? Takže tým pádom musíme najprv poznať to cieľ, o čo tomu išlo tomu prediktorovi, aby sme tomu zabránili, respektíve vyhli sa. A teraz, keď budeme na to len čakať a hovoriť, že zobudila sa masa ľudí, neviem, tak potom ideme stále podľa plánu toho prediktora. Zrozumieme sa, nastala niekde chyba v tom pláne? Podľa mňa nie. A nevieme, o čo ide. Musíme to zistiť. Ďakujem pekne. Do počutia. Aj my ďakujeme. Veľmi v krátkosti, ja si myslím, že to je to, čo sme hovorili úplne na začiatku, kedy sme hovorili, že keď nepoznáme cieľ, tak prakticky nevieme, s čím bojujeme. A ja som povedal, že my vám nebudeme hovoriť naše predstavy. Ja osobne mám predstavu, že o čo tu ide a ja si myslím, že veľká väčšina ľudí už prichádza na to, o čo tu ide. Zatiaľ to netreba tak na plnú hubu hovoriť, aj keď veľmi často to odznie medzi riadkami, kto chce, tento vidí. A tam to sedí aj to, čo náš poslucháč povedal, že teda ten globálny prediktor počíta s tým, že sa tí ľudia zobudia. Áno, samozrejme, že počíta. Len tá zložka je to, čo aj Praslav hovoril, to je to duchovno, ktoré tento globálny prediktor tým nedisponuje. To znamená, keď vy hovoríte, že dobre, doba je taká a taká, ale naše deti musia chodiť v rúškach. A tu prichádza do momentu, kedy je na nás, na každom jednom z nás, na osobe, na rodičovi, na prarodičovi, kedy povie tomu dieťaťu, že ty to rúško si už nedaj, pretože ty si škodiť nebudeš a ja ťa obhájim. Ale samozrejme máte absolútne pravdu v tom, že strašne veľa ľudí je stále ochotných počúvať tento režim a podriadovať sa, ale o tom to je. My sme od začiatku roky hovoríme, že ľudia sa musia zbaviť strachu, musia sa začať si vážiť samých seba a potom sa začnú veci meniť. Pokiaľ to tak nie je, pokiaľ ten človek je len naozaj v tej pozícii tej ovce, tak potom to vyzerá tak, ako to vyzerá. Máme jeden mail, môžem prečítať? Chcel niekto reagovať, alebo môžem čítať? Ja ešte, keď môžem, zareagujem k týmto témam, aby sme ich ukončili. K Igorovi, koncepcia spoločnej bezpečnosti, úroveň alebo priorita riadenia, koncepčná. V jednoduchosti to je presne to, aj na Marko toho poslucháča, ktorý telefonoval, to je tá úroveň svetonázorová. To znamená, nám bolo vštepené cez výchovu, cez školstvo a podobne a cez falošnú históriu nejaký svetonázor. A ten svetonázor v jednoduchosti, nám, čo mal bol vštepený, je presne to, že vždy sme bojovali, že vždy sme mali kráľov alebo nejakých vládcov a podobne. A tým pádom, alebo že my Slováci sme 1000 rokov boli otroci Maďarov a tak ďalej. A tým pádom vo svojej väčšine sme takí utiahnutí, lebo náš svetonázor je takýto. Ale toto musíme zmeniť. Toto proste poprvé nie je pravda a podruhé, aj keby to mala byť pravda v minulosti, tak to nie je pravda dnes a rozhodne to nebude pravda v budúcnosti. No a na tému GP. Globálny prediktor, alebo globálny plánovači, alebo hociak, ak to nazvete, čo to je? To je určitá vrstva tej najvyššej svetovej elity, viacerých rodín a v princípe nie je až také dôležité, kto sú to presne tie rodiny. Dôležité je len mať nejakú vedomosť, a to nie že tolerovať, ale uvedomovať si to, že existuje veľmi mocná skupina ľudí, ktorí sa snažia riadiť procesy. Samozrejme nie spôsobom priameho riadenia, čiže nie spôsobom, že tomu prikážem a tento urobí a tento urobí a tak ďalej, ale proste spôsobom nastavovania nejakých pravidiel a plánovania cez storočia. No ale globálni prediktor alebo globálni plánovači stratili už svoju moc. To vôbec už nie sme v stave, kedy by im tie procesy vychádzali. A dôvody sú v jednoduchosti minimálne dva. Ich je určite viacej, ale minimálne dva. Jeden dôvod je aj degenerácia samotnej elity. Proste táto elita bola schopná niekde v 14. 15. storočí vyprodukovať magickú knihu, ktorú voláme Biblia.
ale v 18. storočí už bola schopná vyprodukovať len kapitál Marxov, čo už kvalitatívne je niečo iné a momentálne nie je schopná vyprodukovať vôbec nič, čo sa týka ideológie. Čiže preto sa uchyľuje k fašizmu. No a druhý dôvod je to, čo v KSB je nazývané ako zákon času. To znamená, že ak nestihnem niektoré procesy urobiť v dobe, kedy ešte sa sociálna alebo spôsob života, akým spoločnosť a civilizácia žije, ak v minulosti som sa narodil ako syn obuvníka, tak som bol obuvník, alebo vyučil som sa ako obuvník a celý život žiadne ďalšie vedomosti som nepotreboval. Čiže zmena toho spôsobu života, čiže tej sociálnej zložky, bola periodicita tých zmien bola väčšia, ako bola periodicita výmeny generácií. No len toto sa stretlo niekde v polovičke minulého storočia, či v polovičke 20. storočia, kde zmena sociálneho spôsobu života je rýchlejšia, ako je zmena generácie, ktorá je štatisticky približne každých 25 rokov. GP, alebo ľudia z tejto elity, ešte v 19. storočí si toto uvedomovali. To znamená, oni vedeli, že ľudia sa začnú prebúdzať, že ako náhle sa dostanú do nejakého stavu rozvoja, či už rozumového, alebo duchovného a podobne, že sa začnú prebúdzať. Predtým niekoľko storočí sa im to držalo tlmiť a rozširovať svoj systém. Ale v 19. storočí si uvedomili, preto museli spustiť pustošivé vojny alebo jednu vojnu 20. storočia, ktorú nazývame prvá a druhá svetová vojna, čo bola jedna vojna len s prestávkou v dvoch fázach. Len čo im nevyšlo? Im nevyšlo ten absolútne prvý krok. A ten prvý krok bolo rozbitie ruského cárstva spôsobom rozdrobenia územia Ruska na niekoľko nezávislých, alebo teda inak povedané maličkých štátikov. Toto im nevyšlo, pretože napriek tomu, že Trocký toto mal ako cieľ a aj toto presadzoval, tak najprv ho Lenin zrušil tým, že Sovietský zväz vyskladal síce už na tých základoch, ktoré založili ten rozpad Sovietského zväzu do budúcnosti, ale nedopustil úplný rozklad, ale hlavne nástupom Stalina sa proste tá civilizácia v sovietskom priestranstve vybrala úplne iným smerom. A to smerom k oveľa väčšej spravodlivosti, spravodlivejšej spoločnosti. A toto už sa nedá vymazať. Proste to je 40 rokov, 30-40 rokov iného smerovania, iného rozvoja. Z tej doby všetky vedecké výdobytky a podobne rozvoj ľudí. Proste to už GP nevie umanežovať. Takže skončím to presne s tým, že GP už, samozrejme, sú rôzne elitné skupiny, ktoré hrajú svoje súboje o to, kto bude väčší, kto bude viac vládnuť, viac ovládať, ale oni tento boj už prehrali. A je na nás, aby sme začali žiť iným spôsobom a oni sa budú musieť prispôsobiť alebo zaniknú. Nie civilizácia zanikne, ale starý systém zaniká a zanikne. Dobre, ďakujem. Máme tu jeden dlhší mail od Tóna, ak dovolíte, tak ja ho prečítam. Čo nám ako národu chýba, čo by sme mali robiť a ako, aby sme pestovali národnú hrdosť od malých detí a mládeže? Ako ľudí, hlavne mladých, presvedčiť, aby národ, priateľstvo, prajnosť, susedovi, bratovi bola stavaná nad finančné výhody? Paľko hovoril o cnostiach. Ako dokázať presvedčiť ostatných, že cnosti sú dôležitejšie ako finančné výhody, že skromný život môže byť šťastnejší ako život v prepichu, založenom na úveroch, dlžobách, prípadne podvodoch? Čiastočnú odpoveď mám aj ja. Príklad. Medzi sviatkami sme boli so synom a jeho priateľkou na Bradle. Prešli sme okolo viacerých vitrín, sem tam si niečo prečítali, no pravá debata, skoro hodinová, nastala vtedy, keď pri jednej z vitrín som začal hovoriť, komentovať tú históriu svojimi slovami. Dokonca sa pri nás zastavovali aj iní návštevníci a zapojili sa tiež. Nie vo všetkom súhlasne, ale diskusia a debata posúva naše vnímanie skutočnosti dopredu, je obohatením, je školou, pre zúčastnených je podnetom pre premýšľanie, prajem všetko dobre a veľa síl v novom roku. No tak ja si myslím, že s týmto sa dá vo veľa súhlasiť. Telefón Igor z Oravy, tak skúsme Igora. Dobrý večer.
Každý večer. Pozdravujem vás všetkých. Hovorí vám na čo nejaký ten ekonom Buchana, ktorý dostal Nobelovú cenu? Mne osobne nie, Rasval. No, tak on rozdielil ľudí, politici, byrokrati, lobbysti a voliči. Te tri skupiny žijú takzvaných z voličov. A skrátka, tie tri skupiny nepotrebujú, aby voliči, aby obyčajný človek bol organizovaný. A ináč vám poviem výrok 9-ročného dievčatka. Nech ľudia robia všetko, ako každý nech robí, čo chce. Ale nech robí dobre. Nech robí dobro. S tým sa dá súhlasiť. A tu jednoducho, tu vám musia vypadnúť, Američani musia odísť z Európy. Ani jeden vojak nesme ostať v Európe. Ani jeden. A ináč vám to poviem. Čo vám hovorí skratka Štúr alebo Štefánik? Hovorí vám Štefánik? Čo chcel urobiť Štefánik? Štefánik, čo chcel urobiť s Rakúskom Uhorskom? Hovorí vám na čo? Čo chcel urobiť v prvom rade? Rakúska Uhorska. No, vytvoriť federálny štát. Ale mocnosti mu to nedovolili. Lebo v dnešnej dobe by možno, keby bol vytvoril federálny štát, tak možno nevznikne druhá svetová vojna a Američani mi nemohli robiť bordel po svete. To, dobre, ďakujeme za váš názor. A ináč vám poviem, americká armáda aj s prezidentom nech ide pozberať 80 miliónov tých bomb, kde umiera ročne 100 detí, nech idú pozberať. Po svete, čo bomby nech urobia poriadek v tých štátoch, kde spôsobili bordel. Dobre, ďakujem, Igor. Ináč, umelá hmota, ja ináč vám poviem. Nie, máme bordel, celú zemeguľu zasrali. Ja ináč vám poviem. Černogurský vám hovorí na čo? Nie, nerozoberiem, veľmi skáčite. Igor, ďakujeme za vašu... No, ešte nechajte ma dohovoriť. Dovedol Coca-Colu vo fľaškách. Vo fľaškách prišla. Dneska v umelej hmote. Dneska výrobca. Vyrobiť, predať a ostatek ma nezaujíma. Áno, to sa musí zmeniť. Súhlasíme s vami. A ináč, hovorí z toho chytrého telefónu. Čo keby dneskajšie počítače spojili dohromady a čo keby oživili Teslovú myšlienku energia z priestoru. To vám hovorí energia z priestoru. Voľná energia, áno, samozrejme. A nebol energetický problém dneska. Jasné. Dobre, Igor, ďakujeme pekne, dajme šancu aj iným. Ja si myslím, že to, čo hovoríte, s tým sa dá len súhlasiť. Nebudeme zachádzať do detailov na jednotlivých štátnikov. Ja si myslím, že žijeme úplne inú dobu, ako sa žila za Štefánika. Čo by bolo, keby, je ťažko povedať. Ale v každom prípade my potrebujeme tak, ako mal Štefánik predstavu, ako mal Štúr predstavu. Aj my musíme mať jasnú predstavu, čo chceme. A keď sa zhodneme na tom, čo chceme, tak celkom určite sa posunieme dobrým smerom. Dobre, chcel niekto reagovať na tónov príspevok? Ani nie tak na tónov, ale skôr na tohto presne poslucháča by som ho chcel trošku upokojiť, že, a to je ekonomická záležitosť. Američania sem pravdepodobne ani len nestihnú prísť a rozhodne z Európy odchádzajú a odídu. A to je veľmi prozaické a jednoduché. Proste ekonomika to, čo nazývame kapitalizmus, je teraz vo svojom poslednom štádiu a je to otázka fakt len pár rokov. Táto ekonomika končí. Nie je síce jasné, že čo bude ako nové, ale čo už je jasné a čo sa rysuje, je rozdelenie sveta na nové sféry vplyvu, čiže z toho jedného unipolárneho sveta, takzvané amerického alebo anglosaského. Vyzerá to tak, že je už urobená dohoda, že bude svet vplyvu alebo čas vplyvu Ruska, čas vplyvu Indie, čas sveta vplyvu Číny, čas vplyvu Spojených štátov
a bude sa hrať o to, že kto v Európe bude hlavný, a že či Berlín, Paríž alebo Londýn. V prípade obidvoch do pár rokov to bude západná Európa. No a od nás záleží, aby sme sa naozaj vrátili k tej Maliarikovej myšlienke, či už to niekto nazýva obnovenie Veľké Moravy, alebo Únia Slovensko-Polsko-Česká, alebo nejaká stredoeurópska slovanská ríša, alebo ríša, alebo Únia západných Slovanov. Názov ešte sa bude tvoriť. Toto je naša budúcnosť. Takže Američanov by som sa nebal, lebo čisto ekonomicky už na to nemajú, aby mohli ovládať Európu. Odchádzajú z celého sveta. Afganistan, opustenie Kábulu nám to jednoznačne ukázali, aj to akým spôsobom. A to spôsobom, že nie, my ideme preč, už na to nemáme zdroje, aby sme toto udržiavali. Takisto Spojené štáty už nemajú zdroje na to, aby udržali dolárový systém, čiže Bretton Woodský systém finančný tiež končí. Samozrejme je chaos v tom, že naozaj nevieme úplne, ako všetko dopadne, ale toto všetko končí, takže snažme sa o to, aby sme využili tú možnosť. A o tom je aj toto formovanie nejakých prebudených ľudí a podobne, poprípade aj organizácia v niektorých zmysluplných, že veľmi rýchlo príde doba, kedy bude možné využiť situáciu rozpadu toho mocenského sveta na to, aby sme buď začali spolupracovať tešnejšie s tými, ktorí sú nám bližší, a to je napríklad ten ruský svet, alebo naozaj presvedčili poľský národ, my sa musíme zbaviť našich politikov, poľský národ sa musí zbaviť svojich politikov, ktorí sú rusofóbni, a potom sa ako národy, ako ľudia môžeme spojiť do únie slovanských národov v tomto stredoeurópskom priestore. Tak určite tá vízia je priateľnejšia pre takto rozmýšľajúcich ľudí ako nejaké okupácia nejakými Spojenými štátmi, ktoré, áno, niekto má chuť podpísať zmluvu, podobne ako to robil voľa, kedy Bilák, alebo to tak bolo, alebo nebolo, to neviem, ale tak sa to tradovalo. Tak dnes sú ďalší v úvodzovkách Bilákovci, ktorí sú pripravení pozvať sem inú armádu a v podstate tlačiť do nenormálna tieto napätia a ukazovať svaly a míňať peniažky na veci, ktoré sú choré. Keď si ľudia uvedomia, že koľko peňazí sa minie, či už na jednej alebo na druhej strane, alebo na tretej strane na zbrojenie, keby tieto peniaze išli do sociálnych oblastí alebo do rozvoja zmysluplných technológií, tak ľudstvo žije tu na ako v jednom absolútnom raji, v čistom prostredí. Ja som presvedčený, že keby tie prostriedky sa použili správnym smerom. A to je presne to, o čom sme sa bavili, že je tu globálna elita, ktorá si myslí, že ten svet pôjde tak, ako ona chce, pretože ona má na to finančné prostriedky, ona má na to, ja neviem, aké prostriedky, ale nemá to, čo máme my. My máme dušu, my máme ducha, my máme históriu, my máme kultúru, a keď toto postavíme proti ním, tak pôjdu do haja. Igor. No, ja by som už len na záver dnešného večera povedal, že sme dali nejaké námety našim poslucháčom. Môžu uvažovať, či sme niečo povedali dobre, niečo zlé. My to koniec koncov máme aj na písme, máme to na našej stránke država.slovensko.sk, kde máme tieto materiály, aj Maliarikové, aj koncepciu spoločnej bezpečnosti, aj nejaké ďalšie články. A ja si myslím, že tým spôsobom, že budeme vychovávať sami seba, budeme vychovávať naše deti a vnúčence. Ešte by som chcel povedať jednu dôležitú vec. Pokiaľ je možné, tak rodičia by nemali pustiť aspoň do prvého ročníka nechať si deti pokaziť školou. Pokiaľ sa dá, kto to dokáže, kto má na to prostriedky, najlepšie je, keď by aspoň v tom prvom stupni si rodičia vedeli vychovať doma. No, inak ďakujem za pozornosť poslucháčom. Aj my ďakujeme Igorovi. Takže pomaličky končíme, čas nás dostihol. Takže Praslav, posledné slovo, Pálko, posledné slovo a rozlúčime sa. Ja ďakujem aj tiež za pozornosť, aj za debatu.
A dopredu sa ospravedlňujem za niektoré potom, čo máme pravidelné relácie v zmysle situácia vo svete a ako sa nás to týka, že sú trošku pesimistické, pretože hovoríme o faktoch, čo sa deje. Ale a znovu budem sa opakovať, že záleží od nás, ako to všetko dopadne. Záleží od nás, ako toto budeme prežívať. Tento rok bude pozitívny, ale bude ťažký. Ale sme tu tisíce rokov, možno 100 000, možno milióny, ťažko povedať. Budeme tu ešte dlho. Nemyslím si, že táto civilizácia zanikne v zmysle vymretia alebo v zmysle veľkej vojny. Na to už nie sú ani zdroje a je aj uvedomenie, že toto už sa nedá. Nevie tá najvyššia elita presedieť veľkú vojnu niekde na Mesiaci alebo na Marse, aby sa vyhla zničeniu. Čiže zánik civilizácie v zmysle vymretia nebude a myslím si, že civilizácia sa vyberie možno naspäť do toho duchovného sveta alebo sveta života v súlade s pravidlami prírody, vesmíru, Bohom, zase nazvíme si to ako chceme, že už nie je alternatíva, aj keď tie roky, kým tam prídeme, budú trošku nepríjemnejšie. Takže ďakujem za pozornosť. Aj my ďakujeme. Paľko, si tam ešte? Áno, ďakujem aj ja poslucháčom za strávený čas spolu s nimi. No a nadviažem na Praslava, že ten budúci, alebo už tento začatý rok bude určite ťažký, ale bude to rok skutkov a záleží na nás, akým smerom sa pohneme. Pripomeniem už len to, čo som už aj dnes raz povedal, že zjednotenie je cnosťou, teda mohli by sme zabojovať o túto cnosť, ktorá by nás mohla zdobiť. A tiež pripomeniem myšlienku, ktorá zaznela aj dnes, že ten duševný, umelecký, vedecký, filozofický rozvoj a duchovný rozvoj je možné rozširovať až do nekonečna, každý osobne, akoľko má síl, schopností, ale ten materiálny, pokiaľ by sme tak egoisticky chceli rozvíjať, materialisticky strhávať na seba stále väčšie a väčšie materiálne bohatstva, tým by sme škodili len svojmu okoliu, planéte, svojim ľuďom, ktorí nás obklopujú. Znemožňovali by sme im existenciu práve našim egoizmom. A toto nie je ten smer, ktorým by sme mali pokračovať. Takže verím, že na konci roka budeme dobre bilancovať. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Ja by som sa pokúšil celú túto debatu zakončiť jednou vetou, ako mi rezonuje v hlave. Každý je tvorcom svojej reality a preto si tvorme čo najpríjemnejšiu realitu, aby sme s ňou boli spokojní. Ak nebudú vojny, ak nebude bitka a nenávisť, tak tá realita bude krásna. Nemajte strach. Prajem vám všetkým príjemný zbytok dnešného dňa.